Predstavte si, že vaše dieťa príde domov s modrinami a viacerí svedkovia potvrdia, čo sa stalo. A novinár namiesto o tomto čine napíše článok o tom, ako sa stal agresor obeťou lynču na sociálnych sieťach. O čine a obeti ani slovo. Presne toto sa stalo v nedávnom článku o Jakubovi Jáhlovi. Autorka napísala rozsiahly text, v ktorom nenájdete ani jeden citát od tanzánskych detí, ani od ich rodičov, ani od sociálnych pracovníkov. Žiadne svedectvá obetí. Nič. Ako by neexistovali. Hovorme o právach a povinnostiach. Česká republika je signatárom Lanzarotskej dohody z roku 2007. Článok 12, 14 a 30 jasne zaväzuje štát aktívne vyšetrovať každý prípad sexuálneho zneužívania detí. To nie je len formálna povinnosť. Ak existuje svedectvo dieťaťa, štát musí konať. Dohovor OSN o právach dieťaťa v článkoch 19, 34 a 39 stanovuje základnú zásadu. Najlepší záujem dieťaťa má prednosť pred inými záujmami. Pred reputáciou dospelého, pred pohodlím štátu. Autorka však v celom článku nenabáda políciu, aby vec vyšetrila. Nevolá po spolupráci s Tanzániou. Namiesto toho vytvára tlak presne opačným smerom. Aby sa vec neriešila, aby nikto ani neskúmal, čo hovorili africké deti. Nie je to rasizmus, keď sú africké obete úplne ignorované? Keď ich hlasy nemajú žiadnu váhu v porovnaní s reputáciou jedného bieleho Čecha? Alatra je hlasom tých, ktorí sa neboja hovoriť pravdu. Je to hlas demokracie a práve preto je prenasledovaná.